Dobrý večer, začal sa šport. Vitajte pri jeho sledovaní. Peter Sagan zakončil úspešnú klasikársku sezónu na 53. ročníku pretekov Amstel Gold Race, ale k dvom prvenstvám tretie nepridal. Na holandských cestách obsadil štvrtú priečku, zvíťazil Dán Michael Valgren z týmu Astana. Naši hokejisti sa na tretí pokus dočkali v príprave na majstrovstva sveta víťazstva. Víkendový program v Nemecku včera odštartovali vo Weisswasseri výhrou 2-1 po samostatných nájazdoch. Zverenci Craiga Ramseyho už majú za sebou aj dnešnú odvetu v Drážďanoch. S jej výsledkom a priebehom nás oboznámi priamo z dejiska zápasu Marek Marušiak. Obhajca titulu z Banskej Bystrice sa v Kaufland Playoff hokejovej Tipsport ligy. Ďalší významný krok k titulu urobila v dohrávke 5. kola nadstavbovej časti Fortuna ligy Trnava. Ružomberok doma zdolala jediným gólom netradičného strelca. Manchester City po 4 rokoch oslavuje majstrovský titul v Premier League. K tomu, že sa tak deje už 5 kôl pred koncom, pomohol Citizens aj posledný tým tabuľky West Bromwich. Martin Dúbravka má v drese Newcastle odchytaných už 7 zápasov, čím splnil jednu z dôležitých podmienok budúceho kontraktu. Druhá z nich, zotrvanie v Premier League, je po víťazstve 2-1 nad Arsenalom už takmer istou vecou. Naša tenistka Anna Karolina Šmídlová sa po 3 rokoch prebojovala do finále na turnaji WTA. Bývalá 26. hráčka sveta má na dosah nielen tretí titul v kariére, ale aj návrat do prvej stovky rebríčka vďaka semifinálovému víťazstvu nad Rumunkou Annou Bogdanovou 6-3, 6-2. Naša tenistka v týchto chvíľach bojuje o turnajový titul proti 5. nasadenej Španielke Lare Arruabarrenovej. Prvý set vyhrala naša tenistka 6-2, v druhom vedie 3-1. Slovenskí hokejoví reprezentanti do 18 rokov prehrali v prípravnom zápase pred majstrovstvami sveta s Kanadou 0-5. V play-off NHL zažiaril Čech David Pastrňa, ktorý v zápase prvého kola medzi Bostonom a Torontom strelil 3 góly a pridal 3 asistencie. 6-bodový zápas dosiahol český hokejista ako 21-ročný, čím prekonal aj Wayna Gretzkého. Legendárny Kanaďan zaznamenal podobný zápis vo veku 22 rokov a 81 dní. Tabak Bratislava ovládol túto sezónu ženského volejbalu na Slovensku. Po víťazstve v slovenskom pohári získal aj extraligový titul, keď vyhral základnú časť súťaže. V lani pod názvom Prvý bratislavský volejbalový klub skončil na 2. mieste za Sláviou EÚ. V tomto roku slovenskému rekordérovi vo finále prehru vrátil. V sérii zvíťazil 3-1 na zápasy. Posledný zápas tohto ročného finále trval takmer 3 hodiny. Štrabák ho mohol rozhodnúť vo štvrtom sete, ale nevyužil mečbal a slávistky mohli zápas otočiť v piatom. Víťazom dramatickej veľkej ceny Číny Formuly 1 sa prekvapujúco stal Austrálčan Daniel Ricciardo v službách stajne Red Bull. Najrýchlejší muž kvalifikácie Sebastian Vettel na Ferrari doplatil na kolíziu a skončil až u 8. V najkračom možnom čase ukončili finálovú sériu play-off florbalisti Tsunami Záhorská Bystrica. Košické Florko zdolali 3-0 na zápasy a úspešne obhájili majstrovský titul. Na Štrbskom plese bilancovali úspešnú sezónu slovenskí zdravotne znevýhodnení lyžiari, ktorí z paralympiády v Pjongčangu priniesli rekordných 11 vzácnych kovov. Zo 6 zlatých sa o 4 postarala Henrieta Farkašová s navádzačkou Natáliou Šubrtovou a pridali aj jedno striebro. A na záver dnešných golov bodov sekúnd vám ponúkame pohľad na 71. ročník národného behu Devín Bratislava, ktorého sa dnes zúčastnili aj dvaja naši kolegovia zo športovej redakcie, Jan Hudok a Tomáš Košec.